Takže čauko, ja vás zdravím u ďalšieho videa, tentokrát to je opäť z hry Minecraft, ale teraz to nie je len taký klasický Minecraft, ale je to taký, no. A ja si tu na ešte toto, tu si mohu bušiť pesničku, nech nám nejaká hra, toto stišíme takto. Tak, spomenuli sme sa na celkom peknú mieste, už som si to vygeneroval off screen, ale lepšie po nám pred pustením videa. Aby to nejako nelagovalo. Tu je celkom pekná púža, tam už máme ropa. Ó, tam je krásna ropa, tu vidím. Ale, tak toto je celkom nice. To je celkom dobré tunak. Aha, čo sme našli? Vesniču. Musím sa... Ó, nelaguj. Ako vidím, tak mapa sa ešte generuje. Toto mi daj. Tento blok. Šup. A ideme sa pozrieť, čo tu máme. Tu je farmár. Farmára my nechceme. Ja si musím tu na nejaký kobo šupnúť do inventára. Tak, OK. Tak šupili sme si nejaký kobo do inventára a teraz šup. Tu máme tiež nejakú peknú budovu, ale žiadnu druhú. To je len taká malá dedinka. Dedinka Bugoli. No dobré, tak my si ideme tu na drievko naťažiť. Nech máme aspoň niečo na začiatok. To bude 2 hodiny trvať. Ó, achievement. Ty kokos, mňa to celkom rýchlo vyhľadlo, lebo ja som mal spustený ten tento. A ja sa iba pozriem takto vyspustačí. Lebo potom to moc žere. A tu máme aj celkom aj dosť prasiatok, takže ožradlo by nemal byť problém. Aspoň dúfam. Tak a keď už máme ten tekit, samozrejme budeme využívať aj tie mody, ako by to bolo. Tak uvidíme, ako to pôjde. Ešte si tu natežím tento stromček a ideme kobo poťažiť. Spravíme si niekde dol. Ja zarozmýšľam, že by sme sa v tejto vesničke mohli tu na niekde ubytovať. Zatiaľ. Ale to je veľmi dobré, že je zrovna tu na vyspavne. Tam máme ropu. No úžas. Bodlo by sa tu nájsť ešte marble, ale marble by nemal byť problém nájsť. Tak šup. Ne, ja už som si myslel, že sme v tom novom Minecrafte, ale nie sme bohužiaľ. Kde si to šupneme tu, aby sme si to do nejakého domčeku mohli šupnúť. Tak šupi to sem, keď si to šupneme. Stále sa mýlim, že si to držím a musím takto po jednom šupať ho tam. Toto dáme preč, čo? To vôbec nemusí byť, tak. OK, au. No. Tak, kde by sme to mohli? Tak zatiaľ ja tu iba takto z kraja si zo pár koblov vycucnem. Ináč seed, ja som spúsila túto lamovinu, toto. Seed je, aký tam je dovu, 3, 4, 0. Tam už si odpíšte, tak chcete si zastavte video, odpíšte a môžete hrať aj vy na takomto seede. Tak. Šup, dobre, máme trošku koblíku, 8 koblú, ešte si trošku odtiaľ to poťažím, nech máme aj na meč, ja som to povedal na brnko, ale došlo mi až neskoro, že sa z koblu nedá robiť brnko. To je také, dlho nehrám Minecraft. Tak vyskačeme hore. A teraz do ktorého domu sme si dali ten crafting tu na šak. Ale mi sa zdá. Áno, hneď skočím. Hop. Šup. Tak. Ja som iba takto. Toto späť si vezmem. Tak toto budeme potrebovať teraz. Krumpáč si vycraftíme. A teraz meč. Tak, šup. A teraz si to
utriedíme trošičku. Toto sem, dáme toto sem a toto sem. No a ideme tu naštíviť prasiatka naše plná. Tí villagerovia si utiekli odtiaľto. Nevedí. O, toto je ten strom rabra, však? Rabra, wood. To je výborné, že je zrovna tu na... Ďalšie prasiatko, tamto nám uteká. Z tohto mi nepadlo nič, hovado. Z tohto aj dve. Tu máme tri mesíčka, tu nevidím ovečku. Á, rovno dve vynikajúco. Ó, čo dve. Tak budeme mať aj už aj postiel vynikajúco. Zavieme s ovečky. Ja som si nestopol čas, neviem. Pozriem sa potom na Audacity prípadne. Poď ešte ty. Tak. Už ešte aj kravičku, tu máme však čo budeme. Aj tu musíme pozdraviť. Ó, až dve kúže. Som povedal po česky. Po našom to je kože. Ako mali sme na tom zdravom 47 dreva, to je celkom v pohode. Sem poď. Nevidíš to. Tak ja si idem vykraštiť postielku a vyspíme sa. Uvidíme sa ráno. Samozrejme, Minecraftové ráno. Tak, šupiť to šup. Tak, ja si to stále mením s tým Minecraftom, to potrvá. S klasikou si to mýdim a kde si šupnem proste nejako takto, hop. U, ešte nie noc, ale už je noc. Takže hop, dobre. A toto už môžem vypnúť inač. Tak, šup, šup, šup. No ty si bol až doma, hej. U, inač čo dávaš, starec? Čo mi vymeníš? Tu sa ešte nedá obchodovať s ničami, no tak toto je... Toto je na hovno, ani s tebou sa nedá obchodovať, no. Tak to nevadí. To je asi v nejakej inej verzii. Neviem v koľkátke, toto je 1, 2, 5, myslím, táto vecia. A neviem v koľkátke to bolo obchodovanie s vesničanmi pridané. Ale určite to bolo... Čiže 1, 2, 5, asi v 1, 6, myslím, nie? Tak načužíme si ešte nejaké drievko. Koblu máme koľko? 7 koblu. No šupni sa sem ešte. Vy ešte si pokražíme trošičku koblu. Vy určite teraz nič nevidíte. Tak, ale už vidíte určite niečo. Tak. Teraz rozmýšľam, že by sme sa mohli... Čo by sme sa mohli... Že by sme sa hneď v prvom diele vydali ťažiť. No, tak. Čo som chcel? Pec, samozrejme. To treba 8 kovu. A šupnem si ju sem takto. A vysmeltíme si uhlie. 16, no kebyže použijeme dve uhlia na to, tak dúfam, že by to stačilo. Čaku, to je ešte ten starý. Šupnem si to na prvú túto. No, ešte jednu uhličko. No a necháme to smeltiť. Tak ja zatiaľ som po... Ešte by som rozhliadol. Tam máme džunglu. Tak sa dáva mapa. Tak sa dáva mapa na celé, toto ja nechcem. Takto, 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 neviem. Tu máme celkom krásnu plošinku, ktorá by sa dala ako využiť celkom. Zrovna v prívode. No uvidíme. My by sme hlavne potrebovali marble, lebo je celkom pekný stavebný blok. Oh, villager, ty si ja sem ušiel. Aj tak som mi na dve veci. Takže... Nejako sa o nich nemusím starať, ale na okrasu sa bodnú celkom. No. Tak ja si to nasadím sem. Hovorí sa, že na
piesku, ktorý chceš... O, jablčko, poď sem. Poď. Poď k tatínkovi. A poď ku mne do ústrovna. Tak, šupneme si to takto. Tam máme klej, ak som si dobre všimol. Si zatiaľ neviem, na čo mi budú tieto sugarcane, alebo sugarcane, ja to volám. No, tu sú rovno dve ložiska týchto klejov, jedovcov, po slovensky. Ale radšej ostaneme pri tej angličtine v Minecrafte, čo? Čo vy na to? No, máme 10 uhlia. Tak. Urobíme si torče, samozrejme. 4 tak torči, čo to je celkom pekné. Čiže som presok hodím dve dreva, ak by mu to nestačilo. Bo ako vidím, tak tá pec je celkom pažravá. Uhlie mi vypadlo. Urobíme si rovno aj čestu. Stačí iba jedno česta. Som čakal, že tu bude aj kováč. Kováč. Ale nie je tu kováč. Tak, všetko nahážeme sem. Toto si zoberiem, aj toto si zoberiem. Toto tiež. Kožu tu nechám. No dobré, tak toto sme ani nepotrebovali. Čo spravíme? Hop. No čo, 16 týchto mi to stačí zatiaľ. 60 akurát. Tak drevo si zoberieme pre soku, alebo si spravíme. Takto si spravíme styky. 28 stykov. A šupneme to sem. A ešte potrebujem drevo. No, nevadí. Vyťahneme. 8 drievka. Ja som si teraz popúkal prsty blízko pri mikrofóne a ja sa iba pozriem generátor, lebo ja som to zabudol, ako sa to všetko toto, ja sa tak trvme, čo na to šup. No jednoducho, najprv si spravíme tento generátor a potom môžeme robiť tie PC a ostatné veci. Robí Iron Furnace a to radšej použijem túto Furnace a Machine Block, ale to zatiaľ nebudeme potrebovať, najprv sa rozohráme s týmito vecami, čo máme. A mohli by sme sa teda vydať ťažiť, ja už sa teraz na to pripravím, ako vidíte. A toto nebudem potrebovať teraz, takže šupnem si to sem, nejako keby niekto volal a nevidím na to. A je to nejaké cudze číslo, takže paspa, teraz hádam ďalej. Jasné, dotykový mobil hádza, to je rozumné. Tak šupneme si to niekde sem, nejaké neznáme číslo volalo, ale neviem, kto to je, a nejdem to riešiť proste. Niekto volalo, nech si volal. Au. Rozmýšľam, kde by sme si mohli nejako, aby sme tým museli. Piesok nechcem, debe piesok. Ideme na druhú stranu, aby sme si tu nekazili terén, aby som sa tam teda ubytoval. Viac sa mi to páči tam, tak uvidíme, ako to vykšeftíme. Tak. Tak, uvidíme do aké výšky pôjdeme. Ale zase na úroveň diamantov mi netreba ísť. Čo už je 13. A mi stačí, čo ja viem. 49. Sme, či? 55. Myslím, že 49. Jeden myslel, vymyslel fúrik. A tu máme prvý, jak sa to volá. Cooper sa to volá. Počkaj, tu jedno musíme kopnúť. Je celkom vo veľkých ložiskách to býva. No už to vykop.
Ja som zase ticho, lebo nemám čo rozprávať. A tam nič to nebudem robiť. Najprv si musím preinštalovať Sony Vegas. Samozrejme, ho mám nejako dobugovaný. Roky, tak kopeme, kopeme, až pokým narazíme na Aeron, lebo Aeron je pre nás dôležitý. Aeronu tu budeme potrebovať najviac. Čo hráči, takí tu určite vedia. To iba ja neviem také veci. Ja sa iba kúkam, že nejaké schody sme tu nejaké urobili, že nejako vysoko teraz stopem, ale to je dobré, aspoň si nebudem hlavu trieskať. Môžem pohode šľapať dolu. Tak, šup, hodíme si sem zase torčku, aby ste videli samozrejme, ako by to bolo, kebyže točím video, nevideli, čo to je, ako nemôžem vykopať, sakra. Vlastne nemôžem vykopať. Ale teraz už môžem vykopať. Keď budeme mať iron kumpáč, tak to už vyťažíme. Ale je zatiaľ žiadny iron, čo ma celkom štve. A zase Cooper. Zase ďalší Cooper. Čože je dobré. Lebo Cooperu tu budeme potrebovať dosť samozrejme, ako inak. Tak. No a keď tak už viem, čo už ma napadlo, čo by som mohol vám povedať, tak celé prázdniny, celé leto nebolo žiadne videjko. Je to tým, že nejako sa mi do toho nechcelo, ako natočil som video, len som ho vyrenderoval, lebo to bol asi najväčší problém u mňa, mne lampu, alebo ako to mám povedať, jednoducho sa mi rozbil krumpáč, tak idem späť. Tak sa mi to nechcelo renderovať, tak som to nikto na to kašľal a to video ani nebolo nejaké extra, takže nemali ste o čo prísť a teraz som mal ešte niečo s kompom. Som mal v oprave, našťastie to nebolo nič. Nič, čo by mohlo obmedziť moje natáčanie. Tak to si spravím dva kompače rovno. Šupí to. Šupím si ja sem a vyspíme sa zase. Už druhýkrát. A neviem, koľko trvá taký Minecraftový deň. To si môžem šupnúť sem. A ja som ani nenarazil na žiadne uhlie, to je celkom smutné. Ja to tu osvetlím, aby mi náhodou nezabil niekto. Vesničanov a ja som si tam mohol dať ten... Zase si strážim tých vesničanov, aj keď s nich môžem mať hovno. Nevadí. Tak ideme späť do dolu. Dolu, dole. Samozrejme, budem hrať aj v offscreene. Dúfam, že mi to nebude vadiť, ale určite by vás nebavilo sa čumiť na to, čo robím momentálne teraz. Šupneme to sem. Konečne prvý iron. A mne už schne v krku. Ale vykúpim najprv iron a potom sa napijem. Koľko ho máme? 6. Čo je celkom dobré. A teraz tu máme otvorný grave. Ktorý nemá rád žiadny Minecrafták. Ale zase flinty budeme potrebovať, to je tiež pravda toho, že si ho nepožijeme. Nejaký. No, to mi stačilo. A ideme. Najlepšie je to... Najlepšie na tomto tekite je to, že každá jedna vec v Minecrafte má využitie nejaké. Takže celkom... sa mi páči tento tekit, celkom aj oslovil, keď som ho videl u Gamera, ktorého každý pozná určite. Pretože už tam je čarovný Minecraft samozrejme. A ten ma nejako neláka až na tie vlaky.
Možno by som bol nejak do vlakov, ale v Minecrafte sa mi to strašne páči. Tie vláčiky. Taká revolúcia v Minecrafte. A tu máme, neviem čo to je, ale niečo tu máme. To je silver, myslím, alebo tým teraz nekúšim. A hneď sa to dozvieme, keď sa pozriem na názov. Ale vyzerá to na silver. Alebo tým, ja už neviem, ja som to strašne dlho nehral. Hral som na jednom serveri. Ináč toto je Tekkit Classic. Neviem, či je nejaký rozdiel medzi Tekkit Classic a Tekkit a Technic. Neviem. Možno iba v názve, ja neviem, ak viete, vy to mi napíšte do komentu. Šup. A ideme ťažiť ďalej. Ja som sa chcel napiť po tom železe a teraz som sa nenapil, tak... Výkon strpenia. OK. Tak. Ťažíme dál. Ani moc sme ani neodbehli od domčeka a sme ani moc ani... emeraldy, myslím, že sú to, ale nemôžem ich vyťažiť. Čo už nevadí, vyťažíme ich potom, zatiaľ ich momentálne nebudeme potrebovať. Aspoň dúfam, a niečo som tam videl cez bubnutú textúru. A... Redstone. A to sa ho nemôžem vyťažiť. Tu by sa bol ten Iron Crew. Som myslel do smuky, lebo stále počujem nejaké bazvuky. A ináč čo nové, mám nové repráky, takže ak by bola ozvena, tak sa ospravňujem, ale snažil som sa to nastaviť tak, aby tá ozvena tam nebola. Ak chcete vedieť, aké mám repráky, tak ak nezabudnem, tak ich dám do popisu. Tak si ich môžete pozrieť, prípadne kúpiť. Kúpim na vás, ale ja som s tým spokojný. Tak, tu máme už aj zlato. Ak budeš variť, tak kašlím na to. Tak, kúpim sem torčku a ideme ďalej. Už mi o chvíľu rapnú tento krumpáč. Ďalší, ešte čo som si spravil, ďalší, a už som na úrovni 9, tam kde som sa nechcel dostať. Ja rozmýšľam, že vyjdem na nejakú úroveň 30 a spravíme taký branch menší. Tak to je 30-ka, tu by sme mohli začať. Tak to skopaním. Neviem, či mám robiť 3 do výšky alebo iba chrum. Iba dve, ale asi budem robiť 3, lebo mám väčšiu šancu, že niečo vypadám. No a ja si poďme vysmeltiť ten iron, čo mám, a urobím si krumpáč. To je celkom dosť surovín. Som si dal asi dobrý sit. Žiadny najlepšie povedaný. Vygenerovaná mapa automaticky. No ten marble by sa mi zišiel. A sopka. To sú dve veci, ktoré sa mi najviac páčia. Ako stavebný blok. Takže sa potom som sa zabudol pozrieť, ak sa to volá. Už máme toho tin ore. Tak nakoniec je to tin, a nie silver. Silver je vzácnejší ako tin. Tak, šupito, už vidím ďalší tým. Tým budeme potrebovať na baterky, aj tiež sa celkom zíde na iné veci. Takže aj ten budeme potrebovať. Ja to len tak objasňujem, že ty čo neviete, na čo sa čo používa, tak aby ste vedeli. Ja sa iba takto, ako mekko hovorím, vedeli. Som povedal, 24 minút by to malo byť. Tak. Ideme kopať ďalej. A už by sme to pomaly mohli aj ukončovať. Ešte tu prekopeme tento gravel. Hodíme tú torčku. Napápame sa. Vyspíme sa.
A už to ukončíme. Samozrejme, že vydržíme tento Cooper. To je také tiché video toto. Tiché, tiché, tiché. Lebo nemám čo hovoriť a dlho som nenatáčal. A ináč, ďakujem vám za 73, myslím, 73 odoberateľov by to malo byť. A 15 000 zhliadnutí, tak vám za to ďakujem. A som rád, že sa vám ako tak páči moja tvorba. Tak. Aspoň dúfam, že sa vám páči, tak on tak z srandy by ste mi si odber nedávali. A tam pekne čaká v bráne. Wow, sú tu tri vesničania, traja vesničania. Sú to teda tri vesničania, ale to je nespísané. Ideš? Či ideš byť tu so mnou? Tak tu buď so mnou. Tak dneska sme toho celkom dosť spravili, ani tak nie, ale celkom dosť sme naťažili. Co mi nehaj? Ej, čau. A žiadne uhlie, to ma celkom prekvapuje, že žiadne uhlie sme nenašli. Takže budem musieť smotiť s týmto momentálne. Tak, a ja sa s vami lúčim, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne nejaký komentár, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike na to, čo tam je, na hodnotenie videa. Predsa ty za mňa nebúchaj, tam utekaj. Tak, a môžete aj zdieľať tento kanál svojim kamarátom, poslať na Skype, to už je len a len na vás. Tak sa majte, prajem vám pekný deň a čaute.